Takže ahojte, dnes je streda, vy sledujete už 29. pokračovanie cyklu 365 dní. Dnes to bude trošku také súhrné, lebo tento týždeň bol skutku rušný na udalosti a to ešte veľmi neskončil. Takže poďme pekne po poriadku. Google si hneď v úvode kúpil spoločnosť DeepMind. To je spoločnosť, ktorá sa zaoberá vývojom umelej inteligencie a zrazu tu dávajú roboti a chytré termostaty úplne iný zmysel. Mne na to Google a Samsung ohlásili, že uzavrali spojenectvo, ktoré im umožňuje 10 rokov vzájomne licencové patenty. Ďalší deň, myslím, bola hneď novinka, že Samsung ohlásil chytré okuliare Galaxy Glass. Mnohí si myslia, že je to konkurencia pre Google Glass, asi skôr myslím, že je to práve výsledok predošle spomínané dohody. Uvidíme, kde je nakoniec pravda. Ale išlo to podozrivo rýchlo. Počišlo Google znova. Umožnilo nám točiť zahrať sa aspoň trošku virtuálne s Legom vďaka svojmu ďalšiemu Chrome experimentu. A ten je skutočne podarený, totiž ako som neskôr zistil, čo som už zmienil v poste, tak Google vám tú základnú dosku vytvára na základe Google mapy a na základe vašej polohy. Čiže to je celkom ako zaujímavá hluška. A celkom sa mi ten nápad páči. S novinkami tak isto prišiel Pinterest, ten sa konečne učí ponúkať vám zaujímavé piny, ktoré sa môžu naozaj páčiť podľa toho, čo vás zaujíma a nemusíte to nejako zložito vyhľadávať. U koncu týždňa, respektíve vo štvrtok, pripravujem recenziu na túto Xperia Z1, takže určite sa máte na čo tešiť. No a na budúci týždeň by som chcel vydať recenziu na tento fotoaparát príslušenstvo, či ako to nazvať, Sony Cybershot DSCQX100, takže to bude tiež určite zaujímavé. Takže určite sa máte na čo tešiť a my sa vidíme vo štvrtok, takže ahojte.